Milí diváci televízie Logo za Zemplín, srdečne vás pozdravujem z Prešovskej katedrály svätého Jána Krstiteľa. Táto katedrála zažila pred 26 rokmi jednu mimoriadne vzácnu udalosť, návštevu svätého otca, dnes už svätého Jána Pavla II., ktorý sa prišiel modliť tu do tejto katedrály k našim blahoslaveným mučeníkom Petrovi Palovi Gojdičovi a Vasilovi Hopkovi. Vlastne tento deň sa modlil s grécko-katolíkmi pred športovou halou Akatis pre Svätej Bohorodičke. Bolo to úžasné stretnutie, plné emócií, plné veľkej radosti. Svätý otec aj mimo programu ešte urobil návštevu Karafovho pamätníka pri evangelickom biskupskom úrade. Tohto roku navštívi Prešov Svätý otec František. Žiaľ, nenavštívi túto katedrálu. Jednak chránia ho, aby o jeden krok neurobil viac. Ale o to viac bude s nami slaviť archierejskú svetú liturgiu. Áno, na tom istom mieste, kde sa konala tá slávnosť pred 26 rokmi so svätým otcom Jánom Pavlom II. Čiže bude slaviť s nami archierejskú svetú liturgiu, teda tú najkrajšiu, najvýznamnejšiu modlitbu. Je to vlastne sprítomnenie obety kríža, ktorou sme boli vykúpení. Všetkých vás srdečne pozývam na toto stretnutie a verím, že sa ho zúčastníte všetci, ktorí len trošku budete môcť. Lebo je to taká mimoriadne významná udalosť, že neviem, určite sa jej už nikto z nás nedožije, takejto udalosti a neviem vôbec, či Svätý Otec ešte niekedy príde do Prešova na sláviť svetú liturgiu. Takže teším sa na stretnutie 20., teda 14., na povýšenie svätého kríža 14. septembra a to pred športovou halou na tom priestranstve, presne tam, kde slávil svätý otec Ján Pavol II. Akatis s grécko-katolíkmi.